Panie Boże, nasz grał! Juma, Juma je mertwý! Juma je mertvý! Tvoj chlap nám zničil hrám, Boží! A já jsem ho tak buzerovala, Boží! A byla podozřívává, rasistická, že on len prodával se česky do bagra pro našinský! Ljubo je mertvý? Já znám, jaký jste byli kamaráci, já znám! Ale je mi dlužný 300 za účet v karčmu. Co? Nemohla by zaplatit Iveta, ona má teraz dost penězov, ne? Joj, jaký jste necitlivý! No já neprepijem 300 v karčmi, aby som potom letal vrtulníkom. Páně Bože! Ljubo! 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 Co mi zrobil? Co mi zrobil takú somarinu, Ljubo? Ljubo! Prepač, Dianko. Satana! Ne, to není satana, to on len pil, mocno pil ty! To vy ste pilotovali ten vrtulník? No! Hej. Ako sa cítite? Perfektne. Ste ochotní sa podrobiť dýchovej skúške? To nie. To nie. Tak v tom prípade budete musieť ísť s nami na stanicu, vezmeme vám krv. Cigánskej krvi stále koluje stopový alkohol. Ešte, že je tam tá voda? Veď práve. Máte nejakú licenciu na pilotovanie vrtulníka? Máme. Toto nie je Panama. Ja viem. Nie, ty mi nerozumieš. Nik nebude robiť z môjho milovaného Trebišova Panamu. Opatrne. Ľubo, neboj. Tu, idem s tebou, idem. Opatrno. No tak... Co s tím můžeme robit, pan starosta? Požádáme o peniaze z Eurofondov. Vydrbanou Evropskou unii. Nepotřebujete dentální hygienu? Zastavte se u ně v ambulanci. Neboj se. To pojďte s nami. Kukaj. Ešte. Grécko-katolický chrám svätého Mikuláša je v troskách. Môže za to aj neuveriteľná naivita správy miestneho letiska. Nevieme, ako je možné, že uverili miestnemu občanovi, recidivistovi Ľubomírovi Šarkozimu, že je peruánsky vojenský pilot Federico Esteves, pričom letecký preukaz, ktorým sa tento Róm preukázal, vyzeral takto. Celkom neskúsený Šarkozy, fanúšik seriálu Medicopter 117, sa neskôr vrtulníkom zrútil na Trebišovský kostol. Dnes bol Ľubomír Šarkozy krajským súdom v Košiciach uznaný vinným z falšovania dokladov a všeobecného ohrozenia a odsúdený na 6,5 roka odňatia slobody bezpodmienečne. Veril by si tomu, Karol? Vieš čo, ja by som tomu aj veril. Ja to tam poznám.